Je tu ďalší diel série Programujeme s Yeti, ďalší diel podsérie HTML a CSS cez geniálnu stránku menom Codiry. V dnešnej lekcii sa budeme venovať tréningu. Sme v časti nižšia stredná úroveň a čakajú nás animácie. Máme tu box a o jednu sekundu to má vyzerať takto. To znamená, máme zmeniť šírku toho boxu. Začíname na 55% a máme skončiť na celej šírke. Máme tu div, trieda box s daným textom, farba pozadia modrá, šírka 55%, vnútorné odsadenie 15 pixelov, to znamená odtiaľ to nahor, nadol, vpravo a vľavo. Vpravo je to väčšie, pretože div je blokový element a sa to rozťahne na celú šírku, ale minimálne 15 tam je, 15 a viacej. Nastavujeme box tak, aby sa do tej šírky zarátal aj padding a okraj. A keď chceme robiť nejakú animáciu, tak musíme určite meno. A to meno si môžeme vybrať, aké chceme. Len nevidím tu žiadny predpis pre tú animáciu. To je zaujímavé. Takže meno animácie dáme rozšír. Používame ten kebab spôsob. Má trvať 1 sekundu tá animácia. A mod, že to pôjde tá animácia iba dopredu. To znamená, že sa to nevráti naspäť. Že by to bolo ešte pod tým, lebo takto by to nemohlo fungovať. Tak radšej to troška ešte oddialím. Samozrejme je to tu. Tento názov musí súhlasiť s týmto. Ten názov si vyberáme my a tu hovoríme iba, že tie kľúčové snímky majú ísť až na 100% šírky. Dáme to otestovať. Všetko v poriadku. Odoslať. Tento raz máme animovať túto loptičku. O sekundu má byť dole. Opäť tu máme div, trieda tenisová loptička. Máme tu telo s farbou pozadia. Toto všetko, až potadial to, sa týka umiestnenia tej loptičky, vytvorenia tej loptičky. Nás čo zaujíma je až tento riadok, kde opäť musíme určiť meno animácie. Pozrieme si dole, túto meno nemáme určené, takže musíme, je to na nás. Ale všade je to isté, fade in, len treba vybrať to správne, tú správnu dvojicu, vlastnosť hodnota a to je meno animácia. Meno animácie, ten kebab zápis. Keď sme použili takýto názov, tak to musíme použiť aj tu. Zavináč, kľúčové snímky, meno animácie a množinová zátvorka. Tu by ešte niekde na spodu mala byť jedna zátvorka, tak musím to ešte viacej oddialiť. Momentálne som na 125 na stovke, ale nevidím tam aj tak. Až teraz túto zátvorku som hľadal. Takže kľúčové snímky, meno a množinová zátvorka. Malo by to byť toto. Otestovať.
odoslať. Máme tu zelené pozadie, o pol sekundy bude žlté a na konci červené. Animujeme celé telo, meno animácie bude zmena farby a má to trvať sekundu. Ten časový údaj sa udáva v sekundách, nie milisekundách, ako to je často v JavaScripte. Animácia pôjde iba dopredu, to znamená od zelenej farby cez žltú až po červenú. No a tu určujeme, ako tá animácia bude prebiehať. Tie sekundy premeníme na percenta. Takže v druhej sekunde, v druhej desatine sekundy má byť tá farba už žltá. Takže dve desatiny sekundy, to je 20%. Takže 20% a tá kučeravá zátvorka začína tu, končí tu. Takže o 0,2 sekundy to bude žlté. Potom ideme na druhé. V čase 0,8 sekundy, čiže keď to premeníme na percenta z 1 sekundy, to je 80%, to bude stále žlté. Takže 80% stále žlté. A až od tej sekundy 0,8 sa to bude meniť na červenú a červenú bude mať až do konca, čiže to je 100%. Otestujeme to. V poriadku. Ešte nás čakajú dve úlohy. Tak na úvod nič. O pol sekundy nápis úspech a potom ten nápis aj zmizne. Takže animujeme div, trieda box. Pozadie, ako sme videli, v tej sekunde 0,5 je zelené, farba textu je čierna, meno animácie sme si zvolili takéto, trvá to sekundu a na úvod nevidíme nič, preto je tam opacity 0. Jednotka znamená viditeľné, 0 neviditeľné. Nie. 0 znamená, že úplne priesvitné. A jednotka nepriesvitné, že to vidíme. Tak prvý čas tu máme, že to má byť viditeľné. V čase 0,1. Takže ideme sem. Meno animácie je takéto, tak si nájdeme správne. Môže tam byť zavináč a množné číslo a množinová zátvorka. Takže keď bude sekunda 0,1, tak je to viditeľné. Keď bude sekunda 0,9, tak to bude stále viditeľné. Premeníme to na percenta. Takže jednotka a na konci to bude opäť priesvitné, čiže neviditeľné. Máme tu také reklamné vecičky, tam sme videli autora JSON formátu. To je objektový zápis, ktorý sa v súčasnosti veľmi používa. Odošleme to. Teraz tu máme Turinga. Na úvod nápis úspech na spodu a potom sa to zväčší. Animujeme div striedou notifikácia, pozícia. Pozícia bude absolútna, vtedy môžeme určiť polohu zľava, správa, zhora, zdola. Takže dáme absolútnu pozíciu. Meno tej vlastnosti, ktorá určuje, že animácia prebehne iba jedným smerom alebo oboma smermi. My tu používame iba zatiaľ jeden smer. Je táto.
máme tu zavináč, kľúčové snímky, meno animácie, množinová zátvorka. A tu musíme určiť, že na konci to bude mať to písmo takúto veľkosť a ten div bude mať takúto výšku. Takže keď je to na konci, tak podobne ako v prvom príklade, v tejto lekcii použijeme tu a množinovú zátvorku. Začína tu, končí tu. To je k tomuto a tieto množinové zátvorky to sú k tým kľúčovým snímkam. Otestujeme a odošleme. Vidíme, že jediný problém bol s rýchlosťou.